Čau, ja som Rupe 150 Roman, a vítam vás u ďalšieho videa. Dneska tu bude hra s Litériou. A bude to mať síce len jednu hru, ale to nevadí. Za pokus to stojí. Jdeme na to. Deme Jdeme, deme, Tu, tu sa nám tu Kapitán Amerika. Vidíme to. Kapitán Amerika. Poď sem, zabijem ťa. Poď sem, poď. zabijeme tohoto. Čo si myslí? Hi, hi, hi. Čo si myslíš? Hi. Idite. A ah, prezivku hi. Tak dáme ešte jednu hru. Sa nám načítavá... Musíme teraz niekoho aj zožrať. Takže táto, čo vám tu ide, táto gulička hore, tak to máte taký bonus. A to vám dá, že ešte väčšiu body, než tieto, čo máte tu na... Za to dostávate bárjaké väčšie bodíky a také. Len tu sa môžeme povedať prvýkrát viek spiť možno. vidíme, zložili sme prvého. Najprv musíte byť taký dostatočný. Tak dostatočne vyexpený, aby ste mohli ísť do nejakého väčšieho súboju. Vidíte, a teraz sme aj vypli takého jedného. Červeného, ten musí dostať teraz veľký rage. No a toto bude posledný pokus tohoto pokusu. Takže loučím sa s vami. Čaute.